Popradské letisko plánuje v blízkej dobe rekonštrukciu druhého odletového terminálu. Momentálne slúži hlavne pre biznis lety. V našej reportáži vám prezradíme viac. Terminál všeobecného letectva na letisku Poprata 3 bude v úplne novom šate. Plánuje sa jeho rekonštrukcia, ktorá by mala byť spustená ešte pred začiatkom letnej sezóny. Tento terminál využívajú pasažieri súkromných letov a biznis letov a tento terminál je v tomto stave, ako ho vidíte. Čaká nás rekonštrukcia, chcem, aby sa nám to podarilo tohto roku. Rozsiahla rekonštrukcia sa bude týkať jednotlivých podlách, konštrukčného riešenia, stien, stropova vybavenia. Je to samozrejme proces, ktorý obnáša aj ohlasovacie povinnosti v zmysle legislatívy. Mojím cieľom a mojou myšlienkou je, aby sme sa bavili skutočne v obdobiach niekoľkých týždňov, kedy túto rekonštrukciu započneme. No a uvidíme, ako sa nám to rýchle podarí. Letisko Poprad Tatry má aktuálne k dispozícii pre svojich pasažierov dva terminály. Jeden terminál je spojený priletovi a odletový, ktorý sa delí na šengenský a nonšengenský, či čiže v zmysle toho, kam pasažieri odletujú. A tento terminál je terminál tzv. všeobecného letectva, ktorý využívajú, či už sú to malé lietadla, biznes lietadla, biznes lety. To znamená, týmto terminálom idú alebo nastupujú ľudia do lietadiel tých súkromných. Čo znamená, že v prípade, ak letíte ako komerčný pasažier, teda klasickou linkou, tak využívate terminál, ktorý sa novo postavil v roku 2014. Nakoľko sa ale letisku podarilo rozbehnúť aj biznis lety, vyžaduje to rekonstrukciu aj ďalšieho terminálu. Biznis lety na tomto letisku sa nám rozbehli veľmi dobré. Ja som nastúpil do funkcie výkonného rejiteľa v septembri minulého roku. Uh, nastúpil som v čase, kedy uh, letectvo a letiska ťahali za najkračší možný koniec. Podarilo sa nám toto letisko rozlietať nielen čo sa týka veľkých linek, ale aj týchto biznis letov a môžem povedať, že za minulý rok sme lámali rekordy, kedy sme ich mali takmer 11 tisíc. Len pre porovnanie predtým najúspešnejšie biznis lety predstavovali v číslach od 5 tisíc do 7 tisíc leteckých pohybov. Takže 11 tisíc pohybov bolo jedno veľmi dobré a vynikajúce číslo. Zvyšuje sa aj úroveň bezpečnosti. Na letisku veľmi aktívne sa samozrejme venujeme aj bezpečnosti a modernizácii jednotlivých vecí a čo môžem povedať, tak sa nám podarilo minulý mesiac vysúťažiť nový prechodový rám, ktorý je za mnou, ktorý je najnovšie generácie. Budova, ktorej dôjde k rekonštrukcii, bola prvá budova, ktorá slúžila na vybavenie cestujúcich. Ono na tejto budove bola postavená aj prvá väža, z ktorej sa jednotlivé lietadla riadili a bola postavená v období ešte za čas Baťu. Jednotlivé priečky a steny boli dokonca postavené zo slamy a bola takto aj zateplená. Ja si veľmi vážim históriu tohto letiska a snažím sa aj podľa archívnych záberov, ktoré máme, podľa jednotlivých projektov, to, ktoré z tých minulých vôbec ešte máme, zachovať túto históriu a, a snažím sa aj nechať ten charakter, ktorý mala predtým. Plány pribúdajú a toto je aj cesta, ktorou sa letisku darí preklopiť zo straty do zisku.